Zdravím všetkých, Jozef, powerpomočka.sport.sk. Vítajte pri treťom pokračovaní silných zaujímavostí. Poďme sa pozrieť, čo som si dnes pripravil. Prvá téma, ktorej by som sa rád venoval v tomto videu, je Petr Petráš a jeho pôsobenie na majstrovstvách Európy GPC, ktoré sa iba veľmi prednedávnom skončili. Nikto asi nečakal nič iné ako to, že Peter bude dominovať na tejto súťaži a jednoznačne ju vyhrá ako svoju kategóriu, tak aj absolútnom poradí sa umiestnil na prvom mieste asi so 150 kg náskokom za druhým v poradí. Peter dokázal totálom 1100 kg, čo je teda tona a ešte 100 kg navrch, že je proste ten najsilnejší z najsilnejších vo svetovom meradle, že patrí proste medzi top 5 najsilnejších chlapov powerliftingu, v silovom trojboji po našom. Kto nevie, čo je powerlifting, ak nevieš, čo je powerlifting, tak prosím, prestan sledovať môj kanál. Poďme bližšie k jeho výkonom v jednotlivých disciplínach. Petrovi sa tá súťaž nepodarila tak úplne podľa jeho predstav, natrénované bolo ešte naviac, viete si to vôbec predstaviť? Na drepe a na bench presse išiel iba po jednom pokuse z každého. Aj tak sú to brutálne čísla, ktorým sa myslím si, že masívna väčšina z nás nikdy v živote v RAW, v lifte nepriblíži, pretože drep ako základ 425 kg, prosím pekne, to je neuveriteľné číslo, neuveriteľná váha na chrbte, ktorú on dokázal s ľahkosťou dať, aj keď, ako som hovoril, nebolo to všetko podľa jeho predstav, keďže mal určité zdravotné problémy. Má žalúdočné problémy, kedy ráno zvracia pravidelne. Pripisuje to tomu, že jeho organizmus sa bráni navyšovaniu váhy, teda navyšovanie telesnej hmotnosti nad 170 kg a týmto spôsobom to dáva najavo. Ale späť k jeho výkonom, ako som povedal, na bench presse taktiež iba jeden pokus, pretože ešte sa necítil v poriadku, ale aj tak 275 kg RAW, tlak na lavičke po tom, čo mal len prednedávnom zranený ten pectoralis prsný sval. Trošku som sa zamotal do všetkého. Je to brutálny výkon v bench presse a rozhodne nie je o čom, že bude dominovať na každej jednej súťaži, kde sa zúčastní, či už je to v jednotlivej disciplíne alebo v celom trojboji. Na mŕtvy ťah už sa cítil, podľa Petrových slov, ktoré som si prečítal v článku na Extrifit.cz, sa cítil lepšie. Išiel viacej pokusov, najlepší zapísaný bol 400 kg RAW, čo je myslím si, že najväčší RAW deadlift v Čechách zapísaný. Pokúšal sa aj o 410 kg, ale tam mu bohužiaľ pri lokaute vyklzlo tých 410 z rúk a činka narazila na pódium, čo je veľká škoda, ale aj tak je to brutálny výkon, ktorý si zaslúži uznanie naozaj každého jedného človeka, ktorý sa pohybuje v silových športoch. Veľká gratulácia Petrovi, takisto aj dodatočná gratulácia k nedávnym meninám odo mňa. Verím, že sa mu bude dariť aj naďalej a bol by som veľmi rád, ak by som ho uvidel na Big Dogs v Austrálii, ktoré sa budú konať, ale taktiež už v spomínanom rozhovore pre Extrifit hovorí o tom, že vďaka týmto zdravotným problémom, dlhej ceste a toho, že potrebuje nejaký support tým, ktorý by mu v Austrálii pomáhal, je dosť možné, že sa aj nezúčastní na tejto súťaži, kde teda budú mená ako Lilie Bridge, Malaničev, ďalšie veľké mená powerliftingu, proste tá top 5 sa tam zíde. Odhaduje sa, že majú všetci približne natrénované aktuálne na nejaký totál 1160 kg, čiže ten boj bude naozaj do posledného okamžiku a bolo by to veľmi zaujímavé to sledovať. Myslím si, že pre každého fanúšika silových športov, pretože bude to, myslím si, že akcia 10 ročia minimálne, ak teda to nezopakujú aj budúci rok v takom meritku. Ak sa podarí, že sa tam naozaj všetci 5 zídu, tak to bude proste veľká show. Ak Peťo sa rozhodne, že predsa len nepôjde, tak zvažuje Evils Cup iba v bench presse súťažiť, kde by mohol teda tiež dať nejaké neuveriteľné čísla, ale nebude to až taký boom ako práve táto súťaž v Austrálii, kde by sme ho určite všetci radi videli. Čiže budeme držať palce, ja osobne ti držím, Peťo, palce, ak náhodou sleduješ moje videá.
Verím, že máš ešte obrovský potenciál pred sebou, že ešte dokážeš dať vyššie, väčšie čísla, ukázať ľuďom, ako sa má ten lift robiť a motivovať stovky ďalších ľudí, aby začali dvíhať železo. Pretože naozaj ten powerlifting je pre každého. Aj keď nebudeš pravdepodobne taký silný ako Peter, môžeš sa snažiť byť tá najsilnejšia možná verzia samého seba, čo je vždy tá najlepšia motivácia. Čiže asi toľko k tejto téme a trošku skľudním a prejdeme na ďalšiu tému. Druhá téma, ktorej sa chcem venovať, už nebude 170-kilová hora svalov z Čiech, ale bude to naša domáca, naša originál slovenská pretekárka, ktorá si doniesla zlatý kov z majstrovstiev Európy, ako aj rekordy v mŕtvom ťahu a v totali. A každý tuší, o kom budem pravdepodobne hovoriť. Áno, je to tak, je to Ivana Horná, ktorá momentálne žne veľa úspechov. Myslím si, že je plný internet momentálne, aspoň z môjho pocitu. A blísla sa aj na STV1 v spravodajstve v krátkom rozhovore. Ale zaslúži si to, určite si to zaslúži. Dokázala na majstrovstvách Európy IPF, že má obrovskú sílu a obrovský potenciál aj do budúcna posúvať jej výkony, pretože drepom 167,5 kg, bench pressom 95 kg a mŕtvým ťahom 215 kg, že toto nebolo posledné slovo, ktoré ešte povedala na súťažnom pódiu a tie výkony sa budú šplhať ešte vyššie a myslím si, že zahambí ešte viacej chlapov, ako už zahambila teraz. Ako som hovoril, mŕtvý ťah 215 kg je nový európsky rekord v mŕtvom ťahovej kategórii, ako aj total, ktorý si odniesla z tejto súťaže. Okrem toho dokázala získať medailu z každej jednej disciplíny a teda zaslúžene vyhrať svoju kategóriu, čo už som taktiež hovoril, ale myslím si, že si to zaslúži zopakovať aj viackrát. Okrem toho, neviem, či to všetci vedia, ak ju sledujete, viete, ak nie, tak sa to teraz dozviete. Ivana okrem silového trojboja, powerliftingu robí aj vzpieranie, čiže je veľmi multifunkčný silový športovec. Neviem, či sa venuje aj nejakým iným športom. Určite by ma to zaujímalo, určite by som rád spravil s ňou rozhovor, ak by bola taká možnosť. Ivane želám len tie najlepšie úspechy, veľa úspechov, ďalšie rekordy, nech sa jej darí v jej výborne rozbehnutej kariére a snáď bude mať príležitosť spomenúť aj v nejakom ďalšom svojom videu. A to bude asi na tému Ivana Horná v tomto okamžiku všetko. A myslím, že môžeme prejsť na tretiu a poslednú tému, ktorú som si pripravil do tohto videa. Posledná téma v tomto videu bude pozvánka na súťaž, ktorá sa bude konať o mesiac v mojej rodnej Trnave. Victoria Deadlift Cup Raw a Equip, čo znamená so superdresmi aj bez superdresov. Je to už 10. jubilejný ročník tejto súťaže, každý jeden rok to bola veľmi vysoká úroveň organizácie, tento rok tomu nebude inak, stále je rovnaký organizátor AVPC Slovakia. Link dám do popisu tohto videa, samozrejme, kde nájdeš detailnejšie informácie k súťaži, prihlášku prihlásených pretekárov. Určite to pozri, ak zvažuješ, že by si chcel začať súťažiť, toto by bola výborná prvá súťaž, ktorá by ti mohla ukázať, ako to funguje, ako funguje organizácia, ako je to s vážením, ako je to so skupinami, s rozdelením skupín a tak ďalej. Je toto príležitosť, ktorú by bolo škoda zmeškať. Ja tam budem taktiež, nebudem síce ako pretekár ani ako rozhodca, tentokrát budem pobehovať s kamerou, snažiť sa natočiť nejaké dobré zábery. Ak sa mi budeš páčiť, tak si objavíš na mojom YouTube kanáli a už len to je veľký dôvod, aby si sa zúčastnil. Ale nie, rozhodne je najväčší dôvod, aby si, ak je to tvoja prvá súťaž, nazbieral nejaké skúsenosti, aby si si dal nejaký osobák, ktorý bude odsúhlasený 3 národnými rozhodcami pod pravidlami VUAP. Čiže už len toto sú dobré dôvody na to, aby tam človek išiel a zasúťažil si. Ďalšie dôvody, je ich viac, samozrejme, stretneš kopu nových ľudí, stretneš ľudí, ktorých už možno poznáš, možno spoznáš niekoho, kto blízko teba trénuje a bude to tvoj nový sparring do budúcna, budete sa motivovať navzájom, proste možnosti sú obrovské a je škoda to nevyužiť. Rozhodne sa to oplatí. City Arena Trnava, nákupno-obchodné centrum, čiže je tam možnosť aj niečo pokupovať, nejaký shopping, sú tam reštaurácie, kaviarne,
čiže aj nejaký ten chilloutík sa tam dá poriešiť. Rozhodne nevidím dôvod, prečo na túto súťaž neísť. Bude to ako každý rok výborné, na vysokej úrovni urobené, takže vás tam všetkých čakám, verím, že sa tam stretneme, kľudne sa mi prihovorte, povedzte mi, že sledujete moje videá a verím, že nie len, že mi to poviete, ale že mi dáte like pod toto video. Ak ma neodoberáte, tak začnete ma odoberať, klikneš na subscribe, klikneš na alerty, aby si bol informovaný hneď ako náhle nahrám nejaké nové video. Veľmi dôležitá vec a dúfam teda, že sa uvidíme aj pri nejakom ďalšom mojom videu. Mám rozhodne naplánované točiť viac, ak sa bude dať točiť aj častejšie, čiže oplatí sa odoberať a to je asi všetko, čo som chcel povedať v dnešnom videu. Vidíme sa teda, pevne verím, že aj pri ďalšom. Čaute.